Existujúcu stránku môžem vymazať takým spôsobom, že sa prihlásim do administrácie, v petičke zadám meno, heslo, v ľavom menu si vyberem Pages, tu vidím existujúce stránky, ktoré sú na webe. Môžem ich vymazať viacej naraz, takže ich takto zaškrtnem. Alebo keď chcem iba jednu vymazať, tak jak nabehnem myšou na ňu, ukáže sa mi tu položka trash. Tá stránka sa v podstate hodí len do koša, nezmaže sa definitívne. To je veľmi dobré, ak potrebujeme tú podstránku len na chvíľku stiahnuť z webu. Alebo ak by sme sa náhodou pomýlili a vymazali niečo, čo sme nechceli, dá sa to potom vrátiť späť. OK, takže poďme zmazať túto jednu, povedzme. Kliknem na trash. Môžeme aj túto druhú trash. A už teraz mi to ukázalo v podstate, že táto stránka bola premiestnená do koša. Môžem hneď vziať späť túto operáciu, alebo môžem ísť do koša a vymazať ju definitívne, tak zaškrtnem, vyberiem si túto možnosť Delete Permanently. Kliknem na Apply, boom, stránky sú preč. Čiže teraz, keď sa vrátim na web, skontrolujem to, stránka tu už není.